Sme na križovatke. Buď budeme robiť kratšie, alebo nás bude pracovať menej. Umelá inteligencia a digitalizácia začali meniť pracovný trh. Štát spúšťa systém hromadných rekvalifikácií pre ohrozených zamestnancov. Tak ako automatizácia umožnila pred polstoročím skrátiť pracovný týždeň zo 6 na 5 dní, možno sa raz dočkáme, že digitalizácia a umelá inteligencia nám ho skrátia ešte o jeden. Myslím si, že je možné dosiahnuť aj štvorňový pracovný týždeň a nebude to možno 40 hodinový, bude možno 30 hodín alebo 36 hodín alebo 37,5. Aliancia sektorových rád je akýmsi prienikom vlády, zamestnávateľov a odborov. Financuje ju Brusel a má nás pripraviť na zmeny na pracovnom trhu. Pracovný týždeň sa zatiaľ nemení, no príchodom umelej inteligencie a digitalizácie niektoré povolania začali zanikať. Ohrozené budú také tie základné manuálne činnosti, ako sú účtovníci, ktorí vykonávajú len manuálnu správu dokladov, v HR ľudia, ktorí vykonávajú manuálne spracovanie dochádzky. Sú to ľudia ako kvalitári, ktorí vychádzajú len na základe akože pohľadovej kvality, to znamená len vizuálna kvalita. To sú tie zásadné profesie, ktoré budú ohrozené. Koho v práci nahradí AI, bude sa musieť obzerať po inom spôsobe obživy. Rekvalifikácia od tohto roka nie je len pre nezamestnaných. Rozširuje sa z 30 na 100 hodín a štát ju ponúkne zadarmo. Do budúcna ten poplatok tu určite bude, avšak v nábehovej fáze, aby sme ukázali v podstate aj ten proklientský prístup, sa zvažuje odpustenie poplatku pre úvodných uchádzačov. Bavíme sa o beauty kvalifikáciách, sú to aj gastrokvalifikácie, sú tam aj niektoré technické kvalifikácie. Koho preškolia, ten dostane oficiálne osvedčenie o kvalifikácii, využiteľné napríklad aj pri remeselných a viazaných živnostiach. Tomáš Velecký, televízia Markíza.